Zdravím, vítam vás pri dnešnom dielu chill testu. Dnes budem testovať JS Red Ghost Scorpion. Je to paprika podlhovastého tvaru, vyšľachtená jedným farmárom a je to kríženec červenej bud Jolokie a červeného strína Scorpiona. Momentálne sa už jedná o ten stabilný hybrid F7, myslím, že už možno aj F8, ale asi F7. Pozrieme sa donútra. No dobre, no. Trošku už tá vzorka taká vláštnejšia, ale môžeme sa pozrieť. To bude ešte sranda. Palivosťou má zhruba okolo milióna. Ťažko povedať, či viacej alebo menej. Zistíme. Jedná sa o červený fenotyp tohto hybridu. Existuje aj peach fenotyp. A tento rok som zaznamenal na fórach, že existuje už aj čokoládový JS Peach Scorpion. A vyzerá fakt brutálne. Ale ten ešte nemáme a tak skoro nebudeme. Takže tento rok testujeme Red Scorpiona. Tak, dobrú chuť. No. V porovnaní s JS Peach Scorpionom je JS Peach Scorpion palivejší hneď po zakúsnutí a Red Scorpion a začína byť momentálne výraznejší až po prehltnutí. No. Chuť Red Scorpiona sa prikláňa viacej k buď Jolokí. A to je škoda. Palivo sa cítiť vzadu na podnebí. Hore v ústach a vpredu v ústach chyba mierne. Je to silná vzorka. Chuťovo je skôr podobné tak buď Jolokí. Peach Scorpion je chuťovo podobný skorej k Scorpionu. Rastlina je o trochu menej výnosná ako peach verzia. Áno, chová sa presne ako buď Jolokia. Pozvolný nástup. Napriek pozvolný nástup, ako má buď Jolokia, pričom Scorpion páli okamžite. Uh.
Myslím, že Miky môže byť rád, že sa tejto vzorke vyhol. Ja som rád. Presne tak. Veľmi silná palivosť vzadu, na podnebi, v krku, toto vzadu. A pred ústom úplná pohoda. Ťažko povedať, či je palivosť silnejší ako peach verzia, ale je to možné. Červené verzie bývajú z pravidla silnejšie, aj keď... Ťažko sa mi dýcha. Ale vzorka je pomerne sladká. Chuťovo je dobrý. No, neodporúčam začiatočníkom. Je to dobré. Palí to potom nejakú budžolokia. Mierne som z toho omámený taký. Je to raritná vzorka, podobne ako peach verzia. Momentálne ešte nie je taký rozšírený. Odporúčam pre extrémistov, masochistov a podobných ľudí, ktorí majú radi extrémy. Dobre, áno, uznávam, je to silnejšie ako peach verzia. A nechce stále prestať. Áno, áno. Vzorka postupne zosiluje, dlho drží, veľmi pomaly odoznieva. Extrémistické čili. Začína ma z neho bolať hlava. Dobre. A palivosť už je taká mierne zbytková iba. Takže zhrnutie
veľmi silné chili. Určite silnejšia, aj keď iba o malinko, ako peach verzia. Veľmi dlho odoznieva pálivosť. Pomaly nastupuje, veľmi dlho odoznieva. Prikláňa sa skorej chuti buď žoloky ako škorpiónu. A takisto sa aj chová. Na rozdiel od peach verzie, ktorá sa chová ako škorpión. Určite odporúčam vyskúšať, ale opatrne. Ďalšia z vlastných vypestovaných, myslím, že stalo to za to. No a to bol z dnešného videa všetko. My sa vidíme na budúce, takže čili zdar.